A sestry Kristu Ježišovi, vážená mládež vysokoškolská, sa cítim nesmierne dobre na tomto mieste. Som si počas tých pár minút uvedomil nielen preto, že sú Turice a kedysi sme so zakladateľom tohto bratislavského strediska dôstojným pánom Milanom Bubákom spolu študovali v Bratislave. To už je 43 rokov odvtedy. Bratislava vyzerala úplne inak. To bolo tiché mesto ako Praha. Nie bláznivé, s vadiacimi sa taxikármi, prostitútkami na ulici. To bolo jedno tiché mesto. Zvláštne. Ale tá sála mi pripomína s tými záclonami Sicíliu a Rím. Tie leta v Ríme, keď som študoval, vždycky sestričky ráno na Via Cassia nechali takto tie záclony plynúť vo vetre, aby chvíľu bolo pri raňajkách po omši sviežo. Potom sa zavreli rolety pred tým spaľujúcim slnkom. Mi to silne pripomína Rím, juh Európy. A pripomína mi táto sala dnes aj Oxford, kde som chvíľu bol. A nezabudnem na takú sálu, kde sa jedlo tam. Na Exeter College, kde študoval autor Pána prsteňov, Tolkien, má tam bustu v kaponke. Šiel som so študentmi potom Exeter College a taký trávnik bol asi 50x50 metrov a štrkové chodníky. Vzadu tá obrovská oxfordská knižnica v záhrade. Neuveriteľné gotické mestečko, kde bolo vidno, ako kráča Calvin, anglikán, katolík a žid. Chlapci vedľa seba diskutujú veselo. Tam som cítil Ducha Svätého. Takisto som vyšiel na ten trávnatý štvorec a študenti mi hovoria, nemôžete, tu len profesori môžu chodiť po trávniku krížom si skracovať cestu. To je taký zvyk na Oxforde. Všetci chodíme po štvrtkovom chodníku inak. A ja som povedal, ale ja som profesor, tak vy môžete. Prekvapilo ma, a to sa nemôže stať v slovenskej ešte trošku stále socialistickej republike, keď tak dobre pozorujem svet, ten náš pod Tatrami. Sa nemôže stať, čo som tam zažil, že prišla dekanka, tak 40 rokov, sivý kostýmček, jak v Hitchcockových filmoch ženy. A my sme sedeli za takým predsedníckým stolom, kvázi profesori z tej, neviem, to boli z akých fakult. A diskusia bola taká tichá, kým prišla dekanka. Asi 120 ľudí v tom refektári, drevený strop, nejaký okolo roku 1600 bol Exeter College v Oxforde založený jedným biskupom. A všetky možné náboženstva, rasy čakali na večeru. Do hotela mi prišlo pozvanie, že v obleku je večera. Angličania si potrpia. Naozaj to som oceňoval. Ako tie tradície. Oni nie sú demokracia, to sú tradície. Najmä. A jak prišla dekanka, to som onemel od prekvapenia. Sa všetko postavilo, ona klepla lyžičkou o pohár a povedala: In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, oremus, carissimi. Mene Otca, aj Syna, aj Ducha Svätého. Dekanka, nie Milan Bubák v pastoračnom centre. Dekanka na Oxforde. Viete, v jakom zmetku to tu žijeme? Keby to urobila dekanka alebo dekan u nás na fakulte na Slovensku, v SME novinách a bohužiaľ už aj v slovenskej televízii večer, by bol označený za retardovaný živel zo stredoveku. A tam kľudne sa pomodlila, zapriela dobrú chuť. Po večeri to isté. Bože, aké vanutie ducha som tam videl. Tuto necítiť. Doma. Stále.
No ale poďme k vážnejším témam. Mám 62 rokov, dačo som prežil a je čas na... Vždy v živote som dával prednosť skôr vážnejším témam, prepáčte. Žartov je dosť, ja som pomerne veselý človek, ale to všetko, čo prišlo, bolo v ťažkých situáciách v mojom živote. Asi aj u vás je to tak. Tie križovatky vôbec neboli úsmevné. Život je vážna vec. Ďakujem Peťovi Weinzillerovi, s ktorým sa roky poznáme, občas číta moje texty v rozhlase a mu ďakujem za priateľstvo, odkedy sme sa stretli, za to, že ma pozval. Do Bratislavy sa z Košic nedostanete ani normálne popod Strečno, nie to ešte, že vás niekto pozve z východu. Za Popradom je Ázia. Čiže je to ťažké, no tak si to ohromne považujem. Na katolíckej učím antropológiu, ktorú som vyštudoval v Ríme, hermeneutiku, interpretáciu textov. Napísal som 480 stranové knižky k týmto témam a ešte filozofiu výchovy na katolíckej. Už len 3 predmety. Študenti ma chcú zastreliť občas kvôli tomu, že 500 stranové knižky. Nič nevedia, nič dnešní študenti o Dostojevskom a študujú klasické predmety. Nič nevedia. Jedna ruka sa nedvihne, keď chcem začať v rámci antropológie, tak ľahšie prednášky. To isté minule v Českých Budejoviciach. Ani jedna ruka sa nedvihla, keď som povedal, dočítal Dostojevského, Françoisa Mauriaka, Grahama Greena. Niečo on to vraví? Nič. Takže si myslím, že treba vážne s vami rozprávať, nie len úsmevne. To, čo ma bavilo celý život, a priam som to vyhľadával, asi aj vy, sú nie tie trapnosti života, čo ukazuje večer televízia. Ako keby život nebol dosť ťažký, ešte sa dívať na Maštalíra, Banášov, Kemku a neviem koho. A neustále žartovanie, také primitívne. Viete, ako vždy som mal rád príbehy, kde sa chvela zem. O čo si šlo. A tá dráma to nie je len v apokalypse. Tá svetová dráma. Ten spor, jak na veľkom plátne v kine, ktorý ide tými životmi ľudí, ten spor medzi nebom napríklad a zemou. Ten úžasný spor. Čo je dôležitejšie? Od mala som to pociťoval, od prvých kňazov, keď mi rozprávali o raji, o Noémovej arche. Už som v sebe mal tú otázku, Pane Bože, tu bude problém. Medzi dobrom a zlom, po každej spovedi som sa potil aj pred ňou. Není také ľahké priznať, že človek je zlý. Vychovávalo ma to postupne k niečomu, čo dnes nevidím, k istej pokore. Ale to teraz viem. Bol to boj. A ďalšie veci, to, čo dnes Pavol píše medzi tými vášňami tela, ten zápas, kým ste mladí, a potom tými neuveriteľnými myšlienkami úplne iného charakteru, keď chcete niekoho milovať. No proste vždycky som videl ten zápas medzi hmotou napríklad, ešte povedzme, a duchom. Je to prastará otázka. Keď v roku 410 v Ríme Goti Alarichovi zničili mesto a stala sa nepredstaviteľná vec, že Rím len druhýkrát v histórii bol vlastne napadnutý, barbári prelomili hradby. Niečo nepredstaviteľné pre Rímanov to bolo. A obvinili senátori rímsky kresťanov v roku 410, že kvôli novej viere v ich boha padlo mesto a neúcte k starým bohom rímsky. Obvinili kresťanov, že oni sú zodpovední. Tak na severe Afriky žil jeden bývalý rímsky študent ako ja. A si pamätal to mesto tak ako ja. Určite, lebo Rím je niečo neuveriteľné. Ten genius loci toho mesta. A on sa naštval na severu, už vtedy bol biskup. On predtým neveriaci
otec jedného nemanželského dieťaťa a hľadajúci neuveriteľné génius západu. Dnes sa vraví, že to je jeden z pilníkov budovania myslenia západu. Aurelius Augustin. Jeho knihy milujem. Neviem, či ste čítali Vyznanie alebo De Civitate Dei. To je jediná literatúra, ktorú máme z patristiky skoro v slovenčine. Vďaka spiskému Janovi Kovačovi, kňazovi zo slovenského štátu, to preložil pod Tatrami v jednej dedinke. A to je svetové čítanie. To sú kurzy v Oxforde o Augustinovi. U nás úplne neznáma vec na humanitných fakultách. Pán minister Plavčan, pozdravujem. Chcem povedať, že aj pána Richtera pozdravujeme, bo on by chcel, aby sme všetci mali šrubovaky v ruke a nastúpili do Peugeotu. No bohužiaľ, niekto chce byť aj vzdelaný. Chcem teda povedať, že sa naštval ten Augustín a napísal, že to vôbec není chyba kresťanov, že mesto padlo. Ale hovorí, mám tu inú myšlienku a im odkázal kresťanom, že vy sa netrápte s tým, z čoho vás obviňujú. Impéria budú padať ďalej, štáty, únie. To vôbec nie je problém. Bolo to tak, čítajte Bibliu, bude to tak. Ale vy, kresťania, roku 400, nejakom 12-13 to napísal, vy, kresťania v Európe, myslíte na to v Rímskom impériu vtedy, že vy ste príslušníkmi ešte iného štátu, než je rímsky štát. Ste príslušníci Božieho štátu, v ktorom veje Boží duch, jak tie zácolny. Kresťania, vy myslíte na to, že žijete ešte v jednom štáte a nedajte si zobrať túto slobodu, čo vám Kristus dal, toho ducha Božieho, čo s ním prišiel od Otca. A mal pravdu. Prečo je to také dôležité? Lebo potom prišiel o niekoľko storočí Karol Marx, frankfurtský žid, prekrstený na protestanta, s geniálnou myšlienkou, že to, čo jestvuje, je len táto zem. Žiadne civitate Dei, Boží štát. To bol tzv. Chlapec, ktorý chvíľu obdivoval Hegela a jeho neuveriteľnú nemeckú filozofiu, kde Hegel, nemecký filozof, napísal skoro 800-stranovú knihu Fenomenológia ducha, kde duch pre neho je hybateľ dejín. Je vtelesnený do národných inštitúcií, spolkov, do všetko, čo človek robí, je duch prítomný. Hegelová filozofia, to je vystavaná katedrála, keď to trochu poznáte. Je to ťažko prekonať to myslenie. Marxovi sa to podarilo. Povedal, že nakoniec naštvatý, že svojho učiteľa otočí z hlavy na nohy. A povedal, že určujúce je to, aby ľudia boli najedení. Nie, aby mysleli najprv. Aby ľudia mali prácu. A aby mali dosť peňazí a dosť obchodov. A povedal v podstate, že ľudia nepotrebujú žiť v dvoch mestách, ale v jednom iba. V Kauflande, Lidli, Auparku. A čo ich po nejakom myslení, univerzitách, katedrálach? A vidíte, Augustín povedal, že to proste nejde, že človek žije v dvoch mestách. A dokonca povedal niečo, čo je neuveriteľné, že to mesto Božie je vlastne inšpiráciou toho mesta svetského. Že ten svetský štát by nemal žiadne ambície, pán Fico, pozdravujeme, že by nemal žiadne ambície, keby nemal tých ľudí, čo tam statočne ešte veria v spravodlivosť, milosrdenstvo, dobrotu, občianske čnosti, ktoré sú vlastne kresťanskými čnosťami a ktoré musí mať každý úradník, ako povedal jeden z amerických prezidentov, Adams sa volal, Quincy Adams, že úradník, povedal, v mojom štáte neslúži v prvom rade ľuďom, ale Bohu. To ešte boli iní prezidenti a iní premiéri vtedy. Dneska, hovorí Nietzsche, sa minister môže opiť za rohom. Nikto sa nečuduje. Chcem teda povedať, že toto ma vždy zajímala a asi aj vás tá otázka, že stačia len obchody so šunkou, s banánmi ľuďom. A jak to, že v nás, jak v skafandri, čo si poletuje nejaký motýl. Človek sa díva na jeseň, na chalupe moje, na tie husy, jak idú na juh.
a chcel by byť tak slobodný, ako oni. Čo to Exupéry hovorí? Nás núti dvihnúť oči, čo nerobí nikto na tejto zemi. Takže po grécky sa človek povie hoantropos, teda hore sa pozerajúci. Také meno dala gréčtina. Druhu, jedinému na svete. Lebo Biblia vraví, že všetko bolo stvorené podľa svojho druhu, ale človek je iba jeden druh, nemá iný poddruh na svete. Hoantropos sa volá. Hore sa pozerajúci. Je to presné. Samozrejme, tohto ducha, ako sme počuli, Boh zosiela pre nás. Ale Boha nevieme, kto je. Neviem, či by ste vedeli sa tu postaviť a povedať, kto je Boh. Ja nie, ja to neviem. Niektorí v tom Godzone, sa mi to zdá tak prestrelené, to kresťanstvo na Slovensku, s tou turistikou do Medžugoria, čo najnovšie pápež skritizoval, že Panna Mária není žiadna riaditeľka úradu so správami zlými pre svet, ale madre, matka. Máme to tu v hlave poprevracané na tom Slovensku aj. A musí prísť prorok, aby to napravoval. Rozumiem tomu po rokoch. Chcem povedať, že Boha nikto nevidel, píše Biblia. A tam som v tom programe počul, jak sa hovorí o Bohu ako kamarátovi, ktorého na rohu Teska ste včera stretli. Blúdy. To a neviem vôbec, čo Boh je doteraz. Niekto úplne iný ako ja. Niekto, z ktorého ide bázeň a strach a všetko, jak je to v Biblii popísané na tom Sinaji, jak sa báli tí Židia. A iba Mojžiš vystúpil. Jediný sa nebal. Ja neviem, čo máte v sebe. Tu trúfalosť našu Slovensku. My sme krajina víťazov v hokeji a same prehry. To nejakú čudnú povahu my máme. Ja to nechápem. Nič hlbokého. Sa to stráca. Hanusovské, Silanovský, Korcovský ťah na bránku. Hĺbka, porozumenie. Nič. Nastupujú chlapci, čo chcú udrieť, ale sú na ovčiach. Ale chcú si udrieť bližného svojho. A tu sa píše o daroch ducha. Tak čo tí chlapci? Jak rozmýšľajú nad svojim kresťanstvom? Ktorým je miernosť, láskavosť, trpezlivosť, dobrota Pavol menuje. Chápete, aké to chore všetko? Nikto z biskupov sa neozve. Čo to je? Chcem teda povedať, ste mladí, za chvíľu to preberiete do rúk. Jaké je vaše kresťanstvo? Jaký duch to vo vás žije? Toto je otázka na mňa, keď pozerám dozadu na moje roky a na vás. Boha teda nevieme, kto je, ale rozoznávame ho podľa toho, ako pôsobí. To už je iná otázka. A písmo je zajedno, že od Genesis knihy po Apokalypsu Boh pôsobí skrze ducha svojho. A tomu rozumiem. Nemá telo, nemá hlasivky. Musí tu byť niečo iné. Ešte. Nazýva to Biblia duchom. Starovekí ľudia verili, že akákoľvek tvorba, a človek je posadnutý tvorbou, má svoj základ v inšpirácii Boha. V ničom inom. Umelec môže robiť, namáhať sa, tvoriť, písať môžete, maľovať obrazy, ale furt ste nespokojní. Skutočne umelec je nespokojný, kým nepríde to zhora, čo si do ňoho. Aj potom bude nespokojný, to je jasné. Ale si povie, už je to, čo sa volá múza, inšpirácia tu. To je nepochybné. Starovekí ľudia nazvali v poézii toto básnikovi, že to je ošiaľ. Mania. Od toho sa v Grécku prorok volal Mantes, alebo Mantis, od tohto pojmu. Bol to niekto, kto v extáze prijal posolstvo Pytie v Delfách, tých Sibyl, tých prorokyň, ktoré väčšinou v tranze čosi blabotali, a potom tí kňazi v tých Delfách, v tých svätyniach Apolóna Boha vysvetľovali tým, čo sa pýtali tých Pytí na nejakú otázku, tak oni už potom boli interpretky od Boha. Pytie, tí kňazi vlastne vysvetľovali to posolstvo. Ako viete,
Takto sa dá pochopiť činnosť ducha, že sa dostanete do tranzu cez tabletku alebo cez tanec. Preto tam ten kult Dionýza, Apolóna, ako Nietzsche si všimol v gréckej kultúre, dva pramene gréckej kultúry. Smer apolónovský, dionyziovský. Jeden pekný, tvoriaci poriadok, harmóniu, druhý presný opak, opilosť, neporiadok, ale extáza, pochádzajúca z Pervitinus Marišky. Niečo podobné, už v Grécku. Aby sa kresťania vyhli týmto extrémom, tak svätý Pavol príde s neuveriteľnými dvoma slovami a Biblia pred ním, so slovom logos, ktorý stelesňuje Kristus, slovo Boha, ktoré predstavuje presne toho Apolóna gréckeho, teda harmóniu, poriadok, systém, stvorenie. A potom je tu ten duch, ktorý predstavuje rozlet v človeku, tvorivosť, inšpiráciu Božiu. A to v sebe máme. Odkedy človek prijal krst, každý veriaci vie, že je vystavený týmto dvom slovám, kľúčovým v Biblii a kľúčovým pre cirkev. Preto sú Turíce veľkým sviatkom pre každého veriaceho človeka. Občas ma napadá, chlapče, si vravím, kedy do teba duch vstúpil? Kde bol ten moment, keď si sa prvýkrát začal zoznamovať s týmto fenoménom? Lebo ja vidím, že kto to nemá, má problém. Myslíte, prečo je toľko ľudí vulgárnych? Ľudí, ktorí sa nezastavia pred tunelovaním, korupciou. Všetky tie vlastnosti sú stratou ducha v podstate. Nie hmoty, tu máme každý. A duše, tu má každý. Ale duch chýba. Preto je to extrémne zaujímavá záležitosť. A človek pátra v svojom vnútri, kde je ten moment, keď duch vstúpil pre Boha. A musím povedať, že tie momenty sa dajú vystupovať v živote. Platón, už grécky filozof, vravel, že život je vystupovaním mysle k Bohu. Tak sme nazvali niektorí kresťanskí otcovia aj modlitbu. Že to je výstup mysle k Bohu a to je v poriadku. To sa kryje. To je vo všetkých náboženstvách. Je v podstate modlitba jedno a to isté. Je to pokus sa dostať z tejto zeme k nebu. Je to niečo, ako keď som za mladí šiel na Lomničák. Nikdy dole v dolíne nepochopíte, čo sa stane na Lomničáku, alebo Peter Hamor by nám povedal, čo sa stane v Himalajách, keď vystúpite na tú 8000-ovku. Iba jedna vec sa stane. Zrazu zbadáte svet z úplne inej perspektívy. To sa stane, keď vystúpite na Lomničák. Za mladí som to urobil. A nezabudnem nikdy na ten pohľad na Slovensko. Z toho už nikdy som na to nezabudol. Raz v živote som bol tak vysoko. A videl som dole pod sebou zrazu to, čo sa v duchovnom živote volá subspecie eternitatis. Pohľad večnosti sa vám zrazu vynorí. A v prenesenom zmysle slova, keď nechcete ísť hore na hory nohami, tak toto sa deje aj zmyslou, že aj tá rada vystupuje. Už nie nohami, ale mysľou chceme ísť hore. A tak si spomínam, že ten výstup začínal obyčajnými rozprávkami Dobšinského. Keď si na niečo spomínam, kde som začal neuveriteľne cítiť pekné čosi v duši, to boli rozprávky. Dlho som ich držal v ruke, kým prišla tá hnusná matematika, fyzika. Prepáčte. Ona je krásna, veď aj tam je teológia. Vieme, že bez tých kategórií nie je ani hudba a tak ďalej. Ale tak vravím, furt mi boli bližšie tie idei nejaké, než tá veda, ktorá vo mne nakoniec tiež tak pôsobila, že spochybnila všetko, čo som ako decko pokladal za dôležité. Asi aj vy to poznáte, kým človek začal tej vede trochu inak rozumieť. Ale chcem povedať, že tie rozprávky boli prvá vec. Potom prišli knižky. Bože, toto bolo dobrodružstvo. Jak sa to rozvíjalo postupne, to chápanie vo mne. Potom prišli noviny. Samozrejme, keď ste starší, už chytíte noviny, vás to zaujíma. A potom Platón to volá filozofia. Láska k múdrosti. To je vlastne láska k duchu. K ničomu inému. Samozrejme, my sme v úplne inej kategórii. My sme krstom
ako veriaci prijatím viery, čo je obrovská vec v živote, keď ju cítite v sebe, my sme nielen prijali filozofiu, lebo tá sa dá študovať, to je intelektuálna činnosť, ale my sme vlastne ako veriaci prijali Ducha Svätého. To nie je filozofia, Ducha Božieho. To je to, čo ten umelec potrebuje, čo potrebuje každý k tomu rozletu životnému. Preto sme prijali aj sviatosť birmovania, tie dary, čo potrebujete do života. Tomu všetkému rozumiem. A chcem to, by som povedal. Chcem to. Lebo to je ťažké žiť. Rozoznávať svet, dobré a zlé. Musí tu byť niekto, kto to s nami dokáže. Tak sa postup. Potom prišlo kňazstvo a musel som byť inšpirovaný. No ako môžete 25-ročný starým ľuďom v kostole čo si vysvetľovať, keď ten 25-ročný kaplan nemá v sebe tú silu Ducha Svätého. Čo poviete ľuďom, čo život prežili, keď máte 25 rokov? Sa ani neodvážite tu výjsť, keď ste poctiví. A prečo to cirkev robí, že svätí tak mladých mužov? No lebo ona to robí po tom, čo sa ich spýta, že ste ochotní zabudnúť na seba a slúžiť Bohu a cirkvi. A tí muži povedia áno. A ona žiada tú pokoru, bez ktorej Boh nevojde do vás so svojím duchom. A keď vojde, tak ste pripravení, lebo je vás viac Boha, než vás samých vo vás. Toto je ten základný predpoklad, prečo aj mladý môže o Bohu hovoriť. A prečo nemôže hovoriť starý, ktorý má síce šedivé vlasy, ale je to blbec, ktorý ducha nikdy neprijal. Preto máme toľko starých ľudí vo vedení štátu a kadekde, ktorí majú obrovský problém, o mladých ani nevravím, Hugo Boss oblekoch. Tí ani skúsenosť nemajú, ani pokoru, nič. Ale často človek vidí prekvapenie, že ani starý človek to nevie. No tak vysvetlenie jedno, stále je plný seba samého a Boh je ďaleko celý život. To je iba jedno vysvetlenie. Keď stretnete arogantného starého človeka. To som pozoroval v živote. No a tento duch, keď už hovoríme, inšpiruje toho kňaza, aby nehovoril seba samého. Koľkokrát som to zažil v živote. Nikdy si nepamätám, že by som mal pocit, že svoje myšlienky. Hanbil som sa, stranil som sa toho, že hovorí to, čo ja. Jasne, že to ste vy, keď vravíte. Ale celý problém tých ľudí v Biblii je, že zabudnú na seba, aby Boh prehovoril. Preto Amos nepovie, čujte slovo Amosovo, prorok, ale povie, čujte slovo Pánovo. A prorok Ozeáš, Jeremiáš nikde nenájdete, čujte moje slovo. Aj u kňaza som zistil, že keď sa chcem dať čo naučiť, tak tu je tajomstvo. Boh ťa musí presvietiť. Musí ťa tak, jak písateľov Biblie, osvetliť. Ty môžeš písať svojim jazykom, vravieť svojim talentom, ale Boh tam musí byť, nie ty. To sa dá snať pochopiť. A človek to musí, ak kňaz pochopiť, ináč je hotový. A tak som sa učil, jak vy, že táto kategória ducha je neuveriteľná. V Biblii má rozličné mená. Najčastejšie je meno Zoopolein. Ten, čo dáva život, duch. Lebo prvýkrát sa s týmto slovom duch stretávame Genesis 1. kapitola, verš 3. V 3. verši Biblie sa stretnete s touto neuveriteľnou kategóriou. Je tam opísaný ako vietor. To, čo povedal Peťo Vajcilar v komentári, že tam je ten spor, tam je to napätie medzi vetrom a dychom. A Duch Svätý ako symbolický je dých. Ježiš dýchol, Boh pri stvorení dýchol na človeka. A tak sa stal človek, píše Genesis, živou bytosťou. Dýchanie bol vždy prejav života. Keď neboli encefalografy, tak ľudia zisťovali tak, že dali zrkadielko k ústam smrť. Či ten človek ešte dýcha. A vietor preto, lebo po grécky sa povie animos, Vánok. Od toho latinsky duša, anima. Že sa niečo vo vás hýbe. Nejaký vetrik tam povieva. Som hovoril o tých záclonách v úvode. To je predstava naša. Hovoriť o holubici sa mi zdá byť nevkusné. Aj to je istý obraz Ducha Svätého. Ale toto je pre mňa oveľa živšie. Ten, čo dáva život. Najprv sme prijali živočíšny život. V Genesis to opisuje.
Potom ako ľudia intelektuálne rozum nám Boh dal, sme sa stali ľuďmi, keď to dobre čítam, tú Bibliu. A potom niektorí, ktorí majú skoro statút vyvolenia, dostali v krste Ducha Svätého, o ktorý požiadali. A ten ich prenáša do ďalšej, poslednej dimenzie, že sa môžu nazývať Božie deti, nielen ľudia, nielen živočíšne žijúci, ale Božie deti. Môžu hovoriť Abba, Otče, vravia texty Biblie. Môžu sa s Bohom rozprávať, takže modlitba je nazvaná dýchaním Ducha Svätého v človeku, pretože sa vždycky napájame na Otca a Syna. Tie pohanské náboženstvá, spôsobuje to neuveriteľné veci v nás. Tie pohanské náboženstva, si všimnite taký indický hinduizmus, buddhizmus, skoro vždycky si predstavujú spojenie s Bohom tak, že zabúdate na seba. Nirvána, do nejakého pokoja, Buddha sa díva na svoje brúško, je v tichu. Samozrejme, z etickej stránky je to veľmi dôležitá tá asketika. Poznajú to aj kresťania, pustovníci zavretí v celách. Všetko to vieme, ale ja hovorím o princípe. Tie pohanské náboženstvá sa približujú Bohu tak, že hovoria, že treba stratiť svoju ľudskosť, umenšiť ju, nemyslieť na seba, do nirvány sa dostať. Poznáte to. Ľudia to obdivujú. Herci, Brad Pitt, Richard Gere chodia do Nepalu, chcú byť buddhisti, čudujem sa. Keď človek nepozná vlastnú kultúru v Amerike, v Európe, jak pochopíte islám alebo buddhizmus? No nepochopíte, lebo to sú tiež obrovské kultúry. Ale rozdiely sú. Kresťanstvo hovorí, že keď sa k Bohu približujeme, tak naopak naša ľudskosť sa zlepšuje. To je presne opačný problém. Tam sa umenšuje, aby sa k Bohu dostali. V buddhizme, v hinduizme napríklad. Ale u nás naopak, Boh žiada, aby sme boli lepší, keď sa k nemu blížime, až tak, že Kristus, jeho slovo, sa stalo človekom. Až tak lepší, že Boh neváhal zostúpiť na úroveň človeka. A tým pozdvihol našu ľudskosť, ako to texty vravia. To znamená, že ten duch Boží rozvíja našu ľudskosť. To není malá hodnota pre štát, pre jeho systém, pre tie naše spolky, pre tú kultúru ľudí. To je obrovská devíza. To, že sa to neprejavuje, je problém. Ale islám, čo vchádza do Európy, počúval som minulé Alana Finkielkrautha vo Večeri s Havranom, geniálny novinár. Roky ho už desiatky pozorujem a filozof francúzsky. Povedal zaujímavú myšlienku. Islám nám v Európe pripomína, jak náboženstvo je dôležité. Od čias francúzskej revolúcie Európa zabudla na náboženstvo. Vo Francúzsku musíte byť kultúrni, jesť syr vyberane, piť dobré víno. Vtedy vás pokladajú za človeka. Ale keď poviete, že ste náboženskí veriaci, ste retardovaní v mnohých európskych krajinách. Je veľmi zaujímavé, že keď stretnete Alžírčana, Maročana v Paríži, nepovie, že je Alžírčan. Povie, že je moslim z Alžírska. Skúste sa spýtať našich politikov, kedy naposledy povedali, že sú kresťania. Nikto to nepovie v Európe. Európa je telom bez ducha, bez duše. Úplne. A samozrejme, že ten islám robí tú chybu, jak my, keď sme mali križiacké výpravy, že hlása to náboženstvo s kalašníkovom v ruke. Ale to je len radikálny islám. Ten normálny taký nie, ja to dosť dobre poznám, ako človek to číta celé roky, pretože to súvisí s Bibliou dosť. Ale bežne ľudia si dajú nanútiť všelijaké názory. Pozorujem to. A nenávisť najmä. Kresťanstvo to zabudlo na seba. To je jeho problém. Posledná kategória ducha je, ktorú by som pripomenul, je to, že sa pokladá za svetlo v našom živote. Ten, čo osvecuje, je napísané. Je to neuveriteľne presné, lebo viete, že dar očí vidieť je neuveriteľný. Ja teraz strácam zrak kvôli cukrovke a operácii srdca pred časom. Ja nevidím texty, preto tu budem len stáť, ak dovolíte. Aj učím už iba z hlavy. Ale za to sa čosi vo vás rozvíja iné. To som zistil, že byť slepý nie je taký problém. Jasné, že svetlo pokladáme za vonkajšiu vec. Keď je izba tmavá, zapalíte lampu. Ale čo zapalí ten, čo je slepý?
A to je ten problém, že čo keď jestvuje svetlo očí vnútorné? Oči, ktoré zásli, ale vnútri svieti čosi. A vy vidíte. Preto evanjelium a starovek neustále Biblia vraví o svetle očí a to je to žiarenie Ducha Svätého vo vás. To je to videnie vnútorne. To je to premenenie, tie sviatky v evanjeliu, kde človek musí vidieť to, čo je za tými obchodami, za tými múrmi tých vecí hmotných, čo Marx nepochopil, že žijeme na dvoch lodiach, nie na jednej palube. A samozrejme, aj on má svoje dôvody, nepochybujem, nie zlé, ale principiálne je to problém. Toto posúdiť vzájomne. Čiže nejakým takým spôsobom si človek vlastne uvedomuje, že sa dotýka neuveriteľnej kategórie v tento sviatok. Končím. Dosť dlho sa ospravedlňujem, ale mi bolo povedané, že vysokoškoláci oni myslia, že majú radi zamyslenie. A nepochybujem, že je to tak, lebo sám som bol taký hladný po poznaní v tých vašich rokoch. Tak mi trošku prepáčte, ale dajme sa naplniť Duchom Božím. Už nechcem tu žiadne frázy hovoriť. Je to tak živá, tak ťažká. Kedysi som sa tejto témy bál, jak kňaz. Dneska by som každý deň o tom hovoril. Tak ma to preniklo ako kľúčová záležitosť. To, čo treba slovenskému a nielen slovenskému kresťanstvu, je duch. My už iba servis, omše máme. V cirkevných školách mi hovoria učiteľky, tam urobíme štatistiku, kto bol, kto nebol, má po chlebe na omši. Ale kde je tu kultúra, antropológia kresťanská? Z politiky zmizlo všetko kresťanské. To kto bude robiť? Zahynieme jak sekta v tých našich kostoloch, keď nevyjdeme von, jak tí apoštoli s duchom. A toto je to, čo bude treba robiť. Oživiť tie štruktúry. Nikto o tom nechce robiť. Chodíme, turistika, televízia Lux, Aquamarin, za 400 eur agnuštek si kúpte. Madre, povedal pápež. Nie je to žiadna posolkyňa zlých splav Panna Mária, jak pre celé Slovensko. Turistika do Litmanovej s rezňami a kvašnými uhorkami, do Medžugoria. Čo to je? Však sa pamätať treba. Patologická zbožnosť Max Kasparuje na Slovensku povedal. Patologická zbožnosť, chorá. To nemá hĺbku. Tak môžete začať robiť v duchu Silana, Páľa Štrausa, Ladislava Hanusa profesora. Sú tu hviezdy, pána Korca, ktoré ešte čítali, mysleli, písali. Nielen to odbavili omšou, hoci je hoch, ale často keď to je len také, je to servis. Tu je plno otázok, plno vecí na diskusiu, na činorodú činnosť. Ďakujem vám za vaše vypočutie a nech nás vyslyší Otec, Syn a pošle Ducha Svätého, jak v tých prvých časoch cirkvi, aj na nás všetkých. Amen.